Klub. Výborná práca Slavkovského, Slavkovský gól! Jurajov gól na olympijských hrách číslo 8. Mátovo nastrelenie, gól! Gól Dalibor Dvorský! Perfektne zapracoval Nemec, Slavkovský! Gól! Wow! Ani Tatar ho nedal, ani Ružička, Ružičkou bek... Slavkovský to rozohráva, Hudáčková. Gól! Využitá presilovka. Liška zrýchli, Liška zaradený do štvrtej formácie. Sukel, gól! Matúš Sukel zvyšuje na 2-0. Gernát Ružičkovi, Ružička môže strieľať, ešte je tu šanca na dorážku, spätná Bekendová prihľad. Gól! Adam Ružička! Už je to asi po presilovke, ale je to jedno, vyhrávame 3-1, obrovský nápor. Gernát, Nemec, Slavkovský. Gól! 1-1! Vo veľmi dobrej práci, v tejto chvíli Nylander naskakuje na ľad, odrazený puk, Gernát. Gól! 2-2! Vrátil Čerešňákovi, Slavkovského strela, Debuk, gól! Využitá presilovka, 3-5.